Čimík, pozri, ty mu natáhneš pančucha, ako bude, on sa potkne. No, Šimon, neoplašuj sa. teda. No, on sa ja ponožky má, jej. Jakú má tučnú nohu, to. Tučnú. No daj si. No ešte túto. Jaj! Jaj, neštígol ste ho. No šťupo ty sem. No poď. Mamina, ty si bola hlavná herečka v filmu. Poď, no poď, Čimík, šuty. No poď. Ale poď, však na koníka, to nechceš ísť. No.